No, skúška presnosti zastavovania. Je proste jedno, aj tak to bude krivé, no ale čo už. Ukáž sa. No. Pri zeme by to chcelo doladiť. Jednotka je na tom dobre. Dvojka je na tom tiež zaujímavo dobre. Trojku by to chcelo trošičku doladiť. Štvorku by to chcelo doladiť. A peťka je akurát na milimetre presná. Skúsime to? Počkať. Dobre, tak beriem späť, ale je ako tak presná, no. Ešte ho pošlem dole. Ďakujem za pozretie, vidíme sa u ďalšieho videa.